Prológ. Echo minulosti. Bola temná noc, keď archeologička dr. Ania Patel objavila v starovekom meste Mohendžo-daro čosi, čo navždy zmenilo jej pohľad na históriu. Medzi troskami našla kúsok materiálu, ktorý sa podobal na sklo, ale bol značne poškodený vysokými teplotami. Keď ho analyzovala, zistila, že ide o zvyšky, ktoré by mohli vzniknúť iba pri atomovom výbuchu. Toto objavenie rozpútalo vlnu otázok o minulosti ľudstva a o tom, či sme už raz prešli seba zničením. Kapitola 1. Technologický pokrok a globálne výzvy. Obdobie rokov 2020 až 2030. Časť 1. Začiatky nového veku. V roku 2027 sa svet nachádzal na prahu veľkých zmien. Technologické inovácie sa stávali neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. Umelá inteligencia a kvantové počítače začali prenikať do všetkých oblastí, od medicíny po finančné trhy. Vedecký pokrok priniesol nové objavy, ktoré zvyšovali naše pochopenie vesmíru a ľudského tela. Dr. Ania Patel, uznávaná archeologička a odborníčka na staroveké civilizácie, sa práve vrátila z expedície v Mohendžo-daro. Jej objavy naznačovali, že táto staroveká civilizácia mohla disponovať technológiami, ktoré boli na úrovni našich súčasných alebo dokonca pokročilejších. Materiál, ktorý našla, vyvolal mnoho otázok a pochybností. Mohlo byť možné, že táto civilizácia prešla sebazničením podobne, ako teraz hrozilo našej. Ania sa stretla so svojím kolegom, dr. Danielom Kimom, odborníkom na kvantovú fyziku. Spolu začali skúmať možnosti, ako by mohli staroveké civilizácie dosiahnuť takú úroveň technologického pokroku. Ich výskum ich priviedol k myšlienke, že možno existujú cyklické vzory v dejinách ľudstva, ktoré vedú k opakovaniu vzostupu a pádu civilizácií. Časť 2. Výzvy a hrozby. Technologický pokrok však prinášal aj nové výzvy. Klimatické zmeny sa stávali čoraz naliehavejšími. Globálna teplota stúpala, ľadovce sa topili a stúpanie hladiny morí ohrozovalo pobrežné oblasti. Častejšie extrémne poveternostné javy, ako hurikány a suchá, zasahovali milióny ľudí. Sociálne nepokoje rástli, rozdiely medzi bohatými a chudobnými sa prehlbovali a politická polarizácia dosahovala nevídané rozmery. Migrácie spôsobené klimatickými zmenami a ekonomickými problémami vytvárali napätia medzi krajinami a regiónmi. V tomto chaose sa začali formovať nové aliancie a konflikty, ktoré ohrozovali globálnu stabilitu. Jedno z najväčších stretnutí sa konalo v New Yorku, kde sa svetoví lídri snažili nájsť riešenie na narastajúce problémy. Ania a Daniel sa stretli s politikmi, vedcami a aktivistami, aby predstavili svoje objavy a návrhy na riešenie globálnych problémov. Ich myšlienky boli často prijímané s nadšením, ale aj s odporom. Mnohí mocní hráči v politikách a korporáciách sa obávali, že ich plány by mohli ohroziť ich krátkodobé zisky. Časť 3. Nové objavy. V roku 2027 Ania a Daniel urobili prelomový objav. Pri analýze starovekých textov a artefaktov z Mohendžo-daro našli dôkazy o tom, že táto civilizácia mohla vyvinúť pokročilé technológie, vrátane niečoho, čo by sa dalo prirovnať k atomovým zbraniam. Ich objavy naznačovali, že starovekí vedci a inžinieri mali hlboké pochopenie fyzikálnych zákonov a boli schopní ich aplikovať na úrovni, ktorá bola porovnateľná s našou súčasnou technológiou. Tieto objavy vzbudili veľký záujem v akademických kruhoch, ale aj medzi verejnosťou. Mnohí sa začali pýtať, či by sme sa mohli poučiť z histórie a vyhnúť sa opakovaniu chýb minulosti. Ania a Daniel sa stali hovorovcami novej vlny vedcov a mysliteľov, ktorí sa snažili nájsť spôsoby, ako zabezpečiť udržateľnú budúcnosť pre ľudstvo. Časť 4. Spolupráca a konflikty. Ania a Daniel sa zúčastnili na medzinárodných konferenciách a stretnutiach s politickými lídrami, aby predstavili svoje objavy a návrhy na riešenie globálnych problémov. Ich myšlienky boli často prijímané s nadšením, ale aj za odporom. Mnohí mocní hráči v politikách a korporáciách sa obávali, že ich plány by mohli ohroziť ich krátkodobé zisky.
Jedno z najdôležitejších stretnutí sa konalo v roku 2028 v Ženeve, kde sa konala Svetová konferencia o udržateľnosti. Ania a Daniel predstavili svoju víziu globálnej spolupráce a zodpovedného technologického rozvoja. Ich návrhy zahŕňali medzinárodné dohody o zdieľaní zdrojov, ochrane životného prostredia a technologickej spolupráci. Na konferencii sa stretli s rôznymi reakciami. Niektoré krajiny, najmä tie, ktoré čelili najväčším ekologickým a ekonomickým výzvam, prijali ich návrhy s nadšením. Iné, ktoré mali silné ekonomické záujmy v oblasti fosílnych palív a tradičnej energetiky, sa stavali proti ich plánom. Jedným z najväčších podporovateľov Anii a Daniela bol prezident malého ostrovného štátu Tuvalu, ktorý čelil existenčným hrozbám v dôsledku stúpajúcej hladiny oceánov. Prezidentka Tuvalu, Amina Katoa, sa stala ich blízkou spolupracovníčkou a spoločne pracovali na získavaní podpory pre ich iniciatívy. Na druhej strane veľké korporácie ako Global Energy Corp a niektoré mocné krajiny ako Spojené štáty a Čína sa snažili blokovať ich iniciatívy. Tieto subjekty mali obrovský vplyv a zdroje, ktoré im umožňovali manipulovať verejnú mienku a politické rozhodnutia. Časť 5. Osobné výzvy. Ania a Daniel čelili nielen profesionálnym výzvam, ale aj osobným problémom. Ich neustále cestovanie a pracovné zaťaženie si vybrali svoju daň na ich osobných životoch. Ania začala pociťovať tlak a úzkosť z neustáleho boja proti silám, ktoré sa snažili udržať status quo. Daniel na druhej strane čelil tlaku zo strany svojich akademických kolegov, ktorí ho kritizovali za to, že opustil tradičné vedecké výskumy a zameral sa na aplikovanú politiku. Ich vzťah prešiel rôznymi fázami. Boli chvíle, keď sa cítili osamelí a izolovaní, ale aj momenty, keď našli silu a podporu jeden v druhom. Ich vzťah sa stal pevnejším a hlbším, keď si uvedomili, že ich spoločný cieľ je väčší než akékoľvek osobné ťažkosti. Jedného dňa, po náročnom rokovaní s delegáciou z Indie, sa Ania a Daniel rozhodli stráviť večer spoločne, prechádzajúc sa po brehu Ženevského jazera. Počas tejto prechádzky sa podelili o svoje obavy a nádeje, čo im pomohlo obnoviť energiu a odhodlanie pokračovať v ich úsilí. Časť 6. Prelomové zistenia. V roku 2030 sa Ania a Daniel dostali k prelomovým zisteniam, ktoré mali potenciál zmeniť smerovanie ich výskumu. Pri analýze starovekých textov a artefaktov z Mohendžo-daro objavili kódované správy, ktoré naznačovali prítomnosť pokročilých matematických a fyzikálnych princípov. Tieto princípy boli základom pre technológie, ktoré by mohli byť použité na riešenie súčasných globálnych problémov. Ich objavy vzbudili obrovský záujem v akademických kruhoch a médiách. Mnohí vedci a inžinieri začali skúmať možnosti, ako by tieto staroveké princípy mohli byť aplikované v moderných technológiách. Ania a Daniel sa stali vedúcimi postavami novej vlny výskumu, ktorá spájala históriu a budúcnosť. Jedným z najvýznamnejších projektov, na ktorom pracovali, bolo vytvorenie novej formy energie, založenej na princípoch kvantovej fyziky. Táto technológia mala potenciál nahradiť fosílne palivá a vytvoriť čistý a udržateľný zdroj energie pre celý svet. Časť 7. Konflikty a kompromisy. Mnohé krajiny a korporácie sa začali obávať, že nové technológie by mohli ohroziť ich ekonomické záujmy. Začali sa objavovať správy o sabotáži a útokoch na výskumné centrá, ktoré pracovali na týchto technológiách. Ania a Daniel čelili narastajúcemu tlaku a hrozbám, ale nevzdávali sa. V roku 2032 sa konalo ďalšie veľké stretnutie v Paríži, kde sa Ania a Daniel snažili presvedčiť svetových lídrov o dôležitosti ich výskumu a technológií. Stretnutie bolo napäté a plné konfliktov, ale nakoniec sa im podarilo dosiahnuť kompromis. Svetové mocnosti súhlasili s podporou ich výskumu výmenou za určité ekonomické a politické výhody.
Tento kompromis bol pre Aňu a Daniela ťažkým rozhodnutím, ale uvedomili si, že to bolo nevyhnutné pre dosiahnutie ich cieľov. Ich úsilie prinieslo významné pokroky v oblasti energetiky a udržateľnosti, ale stále čelili mnohým výzvám a prekážkam. Časť 8. Nádej v tme. Rok 2033 priniesol nové výzvy aj nové príležitosti. Aňa a Daniel sa ocitli uprostred dynamického obdobia, keď sa svet začal prebúdzať do reality ekologických a sociálnych kríz, ktoré už nebolo možné ignorovať. Na stretnutí v Davose sa im podarilo presadiť program Nová zelená budúcnosť, ktorý zahŕňal globálne záväzky k obnoviteľným zdrojom energie, ekologickým poľnohospodárskym praktikám a technologickému rozvoju zameranému na udržateľnosť. Jednou z najvýznamnejších iniciatív v rámci tohto programu bolo vytvorenie Medzinárodného výskumného inštitútu, ktorý mal za úlohu vyvíjať a implementovať nové technológie na riešenie globálnych problémov. Aňa a Daniel boli menovaní ako vedúci tohto inštitútu a ich tím bol zložený z najlepších vedcov a inžinierov z celého sveta. Inštitút sa nachádzal na ostrove v Atlantickom oceáne, ktorý bol transformovaný na ekologické laboratórium. Tento ostrov sa stal symbolom nádeje a inovácií, kde sa pracovalo na prelomových technológiách, ktoré by mohli zmeniť svet. Aňa a Daniel tu našli nový domov a nové výzvy, ktoré im dodávali energiu a motiváciu. Časť 9. Hrdinovia v tieňoch. V roku 2035 sa Aňa a Daniel stali terčom niekoľkých pokusov o sabotáže a atentáty. Ich práca a úspechy začali ohrozovať veľké korporácie a politické záujmy, ktoré sa snažili udržať starý poriadok. Aby čelili týmto hrozbám, vytvorili tajnú sieť spojencov po celom svete, ktorí pracovali v utajení na podpore ich iniciatív. Jedným z najvýznamnejších členov tejto siete bol bývalý agent tajnej služby Alexej Ivanov. Alexej bol odborníkom na špionáž a kybernetickú bezpečnosť a stal sa kľúčovým hráčom v ochrane Ani a Daniela. Spolupracoval s nimi na vytváraní bezpečnostných protokolov a na odhaľovaní konšpirácií, ktoré sa snažili zničiť ich prácu. Ďalším významným členom siete bola Dr. Mei Ling, odborníčka na genetiku a biotechnológie. Mei bola známa svojimi prelomovými objavmi v oblasti liečenia genetických chorôb a stala sa jednou z vedúcich vedkyň v inštitúte. Jej práca zahŕňovala vývoj nových plodín, ktoré by mohli prežiť v extrémnych klimatických podmienkach a výskum ekologických spôsobov obnovy zničených ekosystémov. Časť 10. Kľúčový moment. V roku 2037 sa svet ocitol na prahu katastrofy. Ekologické krízy dosiahli svoj vrchol a hrozilo, že mnohé oblasti sa stanú neobyvateľnými. Aňa a Daniel vedeli, že musia konať rýchlo, aby zabránili globálnemu kolapsu. Spolu so svojím tímom v inštitúte pracovali na vývoji nových technológií, ktoré by mohli zvrátiť klimatické zmeny a obnoviť prírodné ekosystémy. Jedným z najdôležitejších projektov bolo vytvorenie globálnej siete ekologických rezervácií, ktoré by slúžili ako útočiská pre ohrozené druhy a poskytovali priestor pre obnovu prírodných ekosystémov. Tento projekt získal podporu mnohých krajín a organizácií, ale čelil aj odporu zo strany korporácií, ktoré mali záujem o využitie týchto území na komerčné účely. V tomto kritickom období sa Aňa a Daniel stretli s mnohými prekážkami a výzvami. Museli čeliť nielen fyzickým hrozbám, ale aj politickým a ekonomickým tlakom. Ich odhodlanie a viera v lepšiu budúcnosť im však dodávali silu pokračovať. Časť 11. Zlomový bod. V roku 2039 sa svet ocitol na zlomovom bode. Klimatické zmeny a ekologické krízy dosiahli takú úroveň, že už nebolo možné ignorovať ich dôsledky. Svetoví lídri sa stretli na mimoriadnom samite v Ríme, kde sa rozhodovalo o budúcnosti planéty. Aňa a Daniel predstavili svoje návrhy na riešenie globálnych problémov a naliehali na svetových lídrov, aby prijali potrebné opatrenia. Ich prejav bol emotívny a plný nádeje. Aňa hovorila o svojich objavoch a o tom, ako sa môžeme poučiť z histórie a vyhnúť sa opakovaniu chýb minulosti. Daniel zdôraznil význam technologického pokroku a potrebu zodpovedného využívania technológií na ochranu planéty.
Ich slova zasiahli srdcia mnohých a priniesli novú nádej. Na samite sa podarilo dosiahnuť historickú dohodu. Svetové mocnosti sa zaviazali k záväzkom na zníženie emisí, ochranu prírodných ekosystémov a podporu udržateľných technológií. Tento úspech bol výsledkom dlhoročného úsilia Ani a Daniela a ich tímu, ktorí neúnavne pracovali na presadzovaní svojej vízie. Kapitola 2. Kulminácia a krízy 2040 až 2050. Časť 1. Energetická transformácia. V 40. rokoch 21. storočia sa svet nachádzal uprostred energetickej transformácie. Fosílne palivá sa stávali čoraz menej dostupnými a obnoviteľné zdroje energie, ako solárna a veterná energia, sa stávali dominantnými. Tento prechod však nebol bez problémov. Konflikty o zdroje a technologické monopóly vytvárali napätie medzi krajinami a regiónmi. Anya a Daniel sa aktívne zapájali do projektov, ktoré podporovali udržateľné energetické riešenia. Ich výskum z Mohendžo-Dáro im poskytoval inšpiráciu pre nové technológie a postupy, ktoré by mohli pomôcť prekonať energetickú krízu. Spolupracovali s medzinárodnými organizáciami a vládami, aby implementovali tieto riešenia na globálnej úrovni. Jedným z ich najväčších úspechov bolo vytvorenie medzinárodného konzorcia na vývoj a implementáciu nových energetických technológií. Tento projekt priniesol významné pokroky v oblasti skladovania energie, čo umožnilo efektívnejšie využívanie obnoviteľných zdrojov. Napríklad nové batériové technológie založené na princípoch kvantovej fyziky umožňovali uchovávanie obrovského množstva energie pri minimálnych stratách, čím sa eliminovali problémy s nepravidelnou produkciou solárnej a veternej energie. Energetická transformácia však nebola bez problémov. Spoločnosti závislé na fosílnych palivách začali strácať svoje dominantné postavenie, čo viedlo k ekonomickým krízam a sociálnym nepokojom v regiónoch, ktoré boli závislé na ťažbe a spracovaní týchto zdrojov. Ania a Daniel sa snažili pomôcť dotknutým komunitám adaptovať sa na nové podmienky a podporovali iniciatívy na rekvalifikáciu pracovníkov a rozvoj nových, ekologicky udržateľných priemyselných odvetví. Ich snahy priniesli pozitívne výsledky. V mnohých krajinách začali vznikať nové odvetvia, ktoré kombinovali tradičné remeslá s modernými technológiami. Napríklad v Indii sa začali vyrábať solárne panely na báze tradičných remeselných techník, čo vytvorilo nové pracovné miesta a podporilo miestne ekonomiky. V Afrike sa rozšírili projekty na výrobu a inštaláciu malých veterných a solárnych elektrární, ktoré priniesli elektrinu do odľahlých oblastí a zlepšili kvalitu života miliónov ľudí. Enya a Daniel sa stali symbolmi tejto globálnej transformácie. Ich príbehy inšpirovali mnohých a ukázali, že aj malé kroky môžu viesť k veľkým zmenám. Získali si uznanie a podporu mnohých vlád, organizácií a obyčajných ľudí, ktorí sa snažili nasledovať ich príklad. Časť 2. Kybernetická revolúcia a sociálne zmeny. V polovici 40. rokoch 21. storočia, keď energetická transformácia začala prinášať prvé plody, svet sa ocitol uprostred ďalšej revolúcie, kybernetickej. Umelá inteligencia, kvantové počítače a biotechnológie dosiahli úroveň, ktorá umožňovala radikálne zmeny vo všetkých oblastiach života. Umelá inteligencia sa stala neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. Robotické systémy nahradili ľudí v mnohých pracovných oblastiach, od výroby po zdravotníctvo. Kvantové počítače umožnili riešiť problémy, ktoré boli predtým nepredstaviteľné. Biotechnológie priniesli nové spôsoby liečenia chorôb a zlepšovania ľudského života. Tieto technologické pokroky priniesli obrovské výhody, ale aj nové výzvy. Ania a Daniel sa ocitli v centre tejto revolúcie, keď sa snažili zabezpečiť, aby nové technológie boli využívané zodpovedne a eticky. Spolupracovali s medzinárodnými organizáciami a vládami na vytváraní regulačných rámcov a etických smerníc, ktoré by zabezpečili, že technológie budú slúžiť na zlepšenie života ľudí a ochranu planéty.
Jedným z najväčších úspechov v oblasti kybernetickej revolúcie bolo vytvorenie globálnej siete umelej inteligencie nazvanej Gaia. Gaia bola navrhnutá ako systém, ktorý by monitoroval a analyzoval globálne ekologické a sociálne problémy a navrhoval riešenia. Tento systém bol založený na princípoch transparentnosti a zodpovednosti, čo zabezpečovalo, že jeho rozhodnutia budú v súlade s etickými smernicami a záujmami ľudstva. Gaia sa stala kľúčovým nástrojom v boji proti klimatickým zmenám a sociálnym nerovnostiam. Pomohla identifikovať najefektívnejšie spôsoby znižovania emisí, obnovy prírodných ekosystémov a zlepšovania kvality života v chudobných a znevýhodnených komunitách. Jej analýzy a odporúčania sa stali základom pre mnohé medzinárodné politiky a programy. Časť 3. Konflikty a kompromisy. Aj keď technológie prinášali obrovské výhody, ich zavádzanie spôsobovalo aj mnoho konfliktov. Mnohé krajiny a korporácie sa snažili získať kontrolu nad novými technológiami a využiť ich pre svoje vlastné záujmy. Anya a Daniel čelili stálym tlakom a hrozbám zo strany mocných hráčov, ktorí sa snažili manipulovať a zneužívať technologický pokrok. V roku 2045 došlo k vážnemu incidentu, keď hackeri napadli systém Gaia a pokúsili sa zneužiť jeho schopnosti na destabilizáciu globálnej ekonomiky. Tento útok odhalil zraniteľnosť technologických systémov a zdôraznil potrebu silnejších bezpečnostných opatrení a medzinárodnej spolupráce. Anya a Daniel spolu s ich tímom pracovali na posilnení bezpečnosti a odolnosti systému Gaia. Spolupracovali s odborníkmi na kybernetickú bezpečnosť a vytvorili nové protokoly, ktoré zabezpečili, že systém bude chránený pred útokmi a manipuláciou. Tento incident tiež viedol k vytvoreniu medzinárodnej koalície na boj proti kybernetickým hrozbám a zabezpečenie technologickej infraštruktúry. Časť 4. Osobné výzvy a rast. Počas týchto turbulentných rokov sa Anya a Daniel museli vyrovnávať aj s osobnými výzvami. Ich práca a neustále cestovanie si vybrali daň na ich zdraví a osobnom živote. Anya začala pociťovať vyhorenie a úzkosť, zatiaľ čo Daniel čelil zdravotným problémom spôsobeným stresom a prepracovaním. Napokon si uvedomili, že musia nájsť rovnováhu medzi prácou a osobným životom. Začali venovať viac času sebe a svojim blízkym. Spoločne sa rozhodli zreorganizovať svoje priority a zamerať sa na projekty, ktoré mali najväčší potenciál priniesť pozitívne zmeny. Ich vzťah sa stal hlbším a silnejším, keď si uvedomili, že ich spoločný cieľ je väčší než akékoľvek osobné problémy. Naučili sa podporovať jeden druhého a nachádzať silu v spoločných chvíľach. Spoločne prekonávali prekážky a pokračovali v práci na zabezpečení lepšej budúcnosti pre ľudstvo. Kapitola 3. Vrchol civilizácie a potenciálne sebazničenie. Obdobie 2060 až 70. Časť 1. Nové výzvy a inovácie. V 60. rokoch 21. storočia sa svet nachádzal na vrchole technologického a spoločenského pokroku. Umelá inteligencia, kvantové počítače a biotechnológie dosiahli úroveň, ktorá umožňovala radikálne zmeny vo všetkých oblastiach života. Nové technológie prinášali obrovské výhody, ale aj nové výzvy. Anya a Daniel sa ocitli na čele tejto revolúcie a snažili sa zabezpečiť, aby nové technológie boli využívané zodpovedne a eticky. Spolupracovali s medzinárodnými organizáciami a vládami na vytváraní regulačných rámcov a etických smerníc, ktoré by zabezpečili, že technológie budú slúžiť na zlepšenie života ľudí a ochranu planéty. Jedným z najväčších úspechov v oblasti kybernetickej revolúcie bolo vytvorenie globálnej siete umelej inteligencie nazvanej Gaia. Gaia bola navrhnutá ako systém, ktorý by monitoroval a analyzoval globálne ekologické a sociálne problémy a navrhoval riešenia. Tento systém bol založený na princípoch transparentnosti a zodpovednosti, čo zabezpečovalo, že jeho rozhodnutia budú v súlade s etickými smernicami a záujmami ľudstva. Gaia sa stala kľúčovým nástrojom v boji proti klimatickým zmenám a sociálnym nerovnostiam.
Pomohla identifikovať najefektívnejšie spôsoby znižovania emisí, obnovy prírodných ekosystémov a zlepšovania kvality života v chudobných a znevýhodnených komunitách. Jej analýzy a odporúčania sa stali základom pre mnohé medzinárodné politiky a programy. Časť 2. Sociálne a politické napätia. Napriek technologickému pokroku sa svet stále potýkal s mnohými sociálnymi a politickými výzvami. Technologické zmeny priniesli nové formy nerovností a sociálnych napätí. Robotizácia a automatizácia viedli k strate pracovných miest a mnohí ľudia sa ocitli na okraji spoločnosti. Politické napätia rástli, keď krajiny a korporácie súťažili o dominanciu v nových technologických oblastiach. Ania a Daniel si uvedomovali, že technologický pokrok musí byť sprevádzaný sociálnymi a politickými reformami, aby bol udržateľný a spravodlivý. Spolupracovali s medzinárodnými organizáciami, vládami a občianskymi združeniami na vytváraní politík, ktoré by zabezpečili spravodlivé rozdelenie výhod technologického pokroku. Ich cieľom bolo vytvoriť spoločnosť, ktorá by bola inkluzívna a poskytovala príležitosti pre všetkých. Jedným z najväčších víziev bolo zabezpečiť, aby umelá inteligencia a automatizácia neohrozovali pracovné miesta a sociálnu stabilitu. Ania a Daniel podporovali iniciatívy na rekvalifikáciu pracovníkov a vytváranie nových pracovných miest v oblastiach, ktoré boli menej náchylné na automatizáciu. Podporovali tiež vzdelávacie programy, ktoré by pripravili ľudí na prácu v nových technologických odvetviach. Napriek ich úsiliu sa mnohé krajiny a regióny stále potýkali s vysokou mierou nezamestnanosti a sociálnych nepokojov. Politické napätia rástli, keď sa krajiny snažili zabezpečiť si prístup k novým technológiám a zdrojom. Tieto napätia viedli k regionálnym konfliktom a medzinárodným krízam, ktoré ohrozovali globálnu stabilitu. Časť 3. Hrozba sebazničenia. V 70. rokoch 21. storočia rokoch sa svet ocitol na prahu ďalšej krízy. Klimatické zmeny dosiahli kritickú úroveň a hrozilo, že mnohé oblasti sa stanú neobyvateľnými. Globálne ekosystémy boli na pokraji kolapsu a sociálne napätia dosiahli neudržateľnú úroveň. Svetoví lídri sa ocitli pred rozhodujúcou voľbou, buď budú konať a zachránia planétu, alebo sa svet vydá na cestu sebazničenia. Ania a Daniel vedeli, že musia konať rýchlo, aby zabránili globálnemu kolapsu. Spolu so svojím tímom v inštitúte pracovali na vývoji nových technológií a stratégií, ktoré by mohli zvrátiť klimatické zmeny a obnoviť prírodné ekosystémy. Ich výskum a inovácie prinášali nové nádeje, ale čelili aj mnohým prekážkam. Jedným z najväčších úspechov bolo vytvorenie globálnej siete ekologických rezervácií, ktoré slúžili ako útočiská pre ohrozené druhy a poskytovali priestor pre obnovu prírodných ekosystémov. Tento projekt získal podporu mnohých krajín a organizácií, ale čelil aj odporu zo strany korporácií, ktoré mali záujem o využitie týchto území na komerčné účely. Na medzinárodnej konferencii v Tokiu v roku 2072 Ania a Daniel predstavili svoju víziu globálnej spolupráce a zodpovedného technologického rozvoja. Ich prejav bol emotívny a plný nádeje. Ania hovorila o svojich objavoch a o tom, ako sa môžeme poučiť z histórie a vyhnúť sa opakovaniu chýb minulosti. Daniel zdôraznil význam technologického pokroku a potrebu zodpovedného využívania technológií na ochranu planéty. Časť 4. Spolupráca a nové začiatky. Ich prejav zasiahol srdcia mnohých a priniesol novú nádej. Na konferencii sa podarilo dosiahnuť historickú dohodu, svetové mocnosti sa zaviazali k záväzkom na zníženie emisí, ochranu prírodných ekosystémov a podporu udržateľných technológií. Tento úspech bol výsledkom dlhoročného úsilia Anii a Daniela a ich tímu, ktorí neúnavne pracovali na presadzovaní svojej vízie. Svet začal prechádzať obdobím obnovy a transformácie. Ania a Daniel pokračovali vo svojej práci, podporovali nové iniciatívy a projekty, ktoré prispievali k udržateľnej budúcnosti. Spolupracovali s mladými vedcami a inovátormi, ktorí prinášali nové nápady a energie do ich úsilia.
Ich práca a úspechy sa stali inšpiráciou pre mnohých a ukázali, že aj malé kroky môžu viesť k veľkým zmenám. Svet sa začal meniť a smerovať k lepšej budúcnosti, kde technológie a príroda spolupracovali na vytváraní udržateľného a spravodlivého sveta. Kapitola 4. Reset a obnova. Obdobie rokov 80 až 90. Časť 1. Globálny reset. V 2080 rokoch sa svet ocitol na pokraji ďalšieho významného prechodu. Po 10 ročiach experimentovania, inovácií a konfliktov sa ľudstvo začalo sústreďovať na globálny reset, kolektívne úsilie o obnovenie rovnováhy medzi technológiou a prírodou a zároveň o vytvorenie spravodlivejšej spoločnosti. Ania a Daniel boli v popredí tohto hnutia. Ich skúsenosti a úspechy z predchádzajúcich 10 ročí im poskytli jedinečnú perspektívu a autoritu na vedenie tohto procesu. V spolupráci s medzinárodnými organizáciami, vládami a občianskymi iniciatívami začali pracovať na globálnom pláne obnovy. Jednou z kľúčových iniciatív bol projekt Nový začiatok, ktorý sa zameriaval na obnovu zničených ekosystémov a revitalizáciu postihnutých komunít. Tento projekt zahŕňal rozsiahle zalesňovanie, obnovu mokradí, čistenie oceánov a ochranu biodiverzity. Cieľom bolo nielen obnoviť prírodné prostredie, ale aj vytvoriť nové príležitosti pre miestnych obyvateľov. Časť 2. Technologická udržateľnosť. Technológie hrali kľúčovú úlohu v procese obnovy. Ania a Daniel spolupracovali s vedcami a inžiniermi na vývoji nových udržateľných technológií, ktoré by podporovali ekologické a sociálne ciele. Ich práca zahŕňala vývoj nových materiálov, ktoré boli ekologicky šetrné a recyklovateľné, ako aj vytváranie inteligentných systémov riadenia zdrojov, ktoré umožňovali efektívnejšie využívanie vody, energie a pôdy. Jedným z najvýznamnejších technologických pokrokov bolo vytvorenie zelených mierok, inteligentných senzorových sietí, ktoré monitorovali stav ekosystémov a poskytovali údaje potrebné na prijímanie informovaných rozhodnutí. Tieto siete umožňovali včasnú detekciu problémov a rýchle reagovanie na zmeny, čo umožnilo efektívnejšiu ochranu a obnovu prírodných prostredí. Časť 3. Sociálna spravodlivosť. Ania a Daniel si uvedomovali, že technologická a ekologická obnova musí byť sprevádzaná sociálnou spravodlivosťou. Spolupracovali s komunitami po celom svete, aby zabezpečili, že výhody obnovy budú spravodlivo rozdelené a že nikto nezostane pozadu. Podporovali iniciatívy na vzdelávanie a rekvalifikáciu, ktoré poskytovali ľuďom nové zručnosti a príležitosti. Vytvárali programy na podporu malých a stredných podnikov, ktoré prispievali k miestnym ekonomikám a ekologickej udržateľnosti. Zároveň sa snažili zabezpečiť, aby nové technológie boli prístupné pre všetkých a aby boli rešpektované práva a dôstojnosť každého človeka. Časť 4. Globálna spolupráca. Úspech globálneho resetu závisel na spolupráci medzi krajinami a komunitami. Ania a Daniel pracovali na budovaní medzinárodných partnerstiev a aliancií, ktoré by podporovali spoločné ciele. Ich úsilie prinieslo vytvorenie Globálnej rady pre udržateľnosť, ktorá koordinovala úsilie a zdroje na celosvetovej úrovni. Rada bola zložená z vedcov, politikov, podnikateľov a zástupcov občianskej spoločnosti, ktorí pracovali spoločne na vytváraní a implementácii stratégií pre udržateľnú budúcnosť. Táto spolupráca priniesla významné pokroky v oblasti ochrany životného prostredia, sociálnej spravodlivosti a technologickej inovácie. Časť 5. Osobné odzrkadlenie. Ania a Daniel sa na sklonku svojho života obzreli späť na svoju cestu. Prešli dlhú a náročnú cestu plnú víziev, prekážok, ale aj veľkých úspechov a radosti. Ich práca a odhodlanie priniesli významné zmeny a inšpirovali mnoho ďalších generácií vedcov, inovátorov a lídrov. Uvedomili si, že ich úsilie nebolo márne, svet sa začal meniť k lepšiemu a ľudstvo sa učilo z minulosti a snažilo sa vytvárať lepšiu budúcnosť pre všetkých. Ania a Daniel zostali symbolmi nádeje a odhodlania, ktoré inšpirovalo svet k pozitívnym zmenám.
Ich príbeh ukázal, že aj v najtemnejších chvíľach je možné nájsť svetlo a že spoločne môžeme prekonať akékoľvek prekážky. Svet sa menil a rástol a ich odkaz žil ďalej vo všetkých, ktorí sa snažili nasledovať ich príklad a prispieť k lepšiemu svetu. Epilóg. Odkaz a budúcnosť. Ania a Daniel prežili svoje životy v službe ľudstvu a planéte. Ich práca priniesla významné zmeny a inšpirovala mnoho ďalších generácií vedcov, inovátorov a lídrov. Ich odkaz žil ďalej v projektoch a iniciatívach, ktoré prispievali k udržateľnej budúcnosti. Svet sa stále potýkal s mnohými výzvami, ale aj s novými príležitosťami. Ľudstvo sa učilo z minulosti a snažilo sa vytvárať lepšiu budúcnosť pre všetkých. Ania a Daniel zostali symbolmi nádeje a odhodlania, ktoré inšpirovalo svet k pozitívnym zmenám. Ich príbeh ukázal, že aj v najtemnejších chvíľach je možné nájsť svetlo a že spoločne môžeme prekonať akékoľvek prekážky. Svet sa menil a rástol a ich odkaz žil ďalej vo všetkých, ktorí sa snažili nasledovať ich príklad a prispieť k lepšiemu svetu. Časť 1. Nové generácie. V nasledujúcich 10 ročiach pokračovali mladí vedci, inžinieri a aktivisti v práci, ktorú začali Ania a Daniel. Nové generácie prinášali nové nápady, technológie a riešenia, ktoré ešte viac posúvali hranice možného. Vďaka pokrokom v oblasti umelej inteligencie, biotechnológií a obnoviteľných zdrojov energie sa ľudstvo dokázalo adaptovať na meniace sa podmienky a zabezpečiť trvalo udržateľný rozvoj. Mladí ľudia po celom svete sa inšpirovali príbehom Anii a Daniela a zapájali sa do projektov, ktoré prispievali k ochrane životného prostredia a sociálnej spravodlivosti. Vznikali nové iniciatívy a hnutia, ktoré spájali komunity a podporovali globálnu spoluprácu. Časť 2. Technologické zázraky. Technologický pokrok pokračoval nezastaviteľným tempom. Kvantové počítače dosiahli úroveň, ktorá umožňovala riešenie najzložitejších problémov a umelá inteligencia sa stala ešte sofistikovanejšou a prístupnejšou. Biotechnológie priniesli revolučné metódy liečby chorôb a zlepšovania kvality života. Jedným z najväčších úspechov bolo vytvorenie samoudržiavateľných biosfér, umelých ekosystémov, ktoré dokázali fungovať nezávisle od vonkajších zdrojov. Tieto biosféry sa stali vzorom pre budúce kolónie na iných planétach a umožnili ľudstvu snívať o expanzii do vesmíru. Časť 3. Spoločenská evolúcia. Sociálne a politické systémy sa postupne prispôsobovali meniacim sa podmienkam. Demokracie sa stávali transparentnejšími a participatívnejšími a nové formy správy vecí verejných umožňovali ľuďom aktívnejšie sa zapájať do rozhodovacích procesov. Spoločnosť sa stávala inkluzívnejšou a spravodlivejšou, čo prispievalo k znižovaniu sociálnych nerovností. Vzdelávanie sa stávalo prístupnejším a flexibilnejším, čo umožnilo ľuďom získať potrebné zručnosti a vedomosti na prácu v nových technologických odvetviach. Kultúrne a umelecké hnutia prispievali k rozvoju spoločenského povedomia a podporovali dialóg medzi rôznymi komunitami a národmi. Časť 4. Pokračovanie odkazu. Ania a Daniel zanechali hlboký odkaz, ktorý inšpiroval a motivoval ľudstvo k neustálemu hľadaniu lepších riešení a k vytváraniu udržateľnej budúcnosti. Ich práca a úspechy boli neustále pripomínané v školách, na univerzitách a v rôznych verejných inštitúciách po celom svete. Ich príbeh sa stal súčasťou globálneho dedičstva a ukázal, že aj jednotlivci môžu mať obrovský vplyv na svet. Ania a Daniel zostali symbolmi nádeje a odhodlania, ktoré inšpirovalo svet k pozitívnym zmenám. Záver. Príbeh Ani a Daniela ukazuje, že aj v najťažších časoch je možné nájsť nádej a riešenia, ktoré prinesú pozitívne zmeny. Ich odhodlanie, inovácia a spolupráca pomohli ľudstvu prekonať mnohé výzvy a vytvoriť lepšiu budúcnosť pre všetkých. Ich odkaz žije ďalej v každom, kto sa snaží prispieť k ochrane planéty a k vytváraniu spravodlivejšej a udržateľnejšej spoločnosti.